Môžem úprimne? Tak vám poviem, priatelia, pretože ja som bol vždy priamy a možno, že sa to niektorých aj dotkne, ale v podstate ma to nezaujíma, lebo to, čo poviem, si myslím, že je absolútna pravda. Ja si myslím, že nula okrem pár šialencov, vojnoštvácov, možno stovka, aj to hovorím veľa. Pretože človek so zdravým rozumom, tí, ktorí cítia a milujú svoju vlast, nemajú tam prečo ísť bojovať, lebo nebojujú za Ukrajinu a bojujú. Ukrajina sú Slovania, Rusi sú Slovania. Kde by sa mali pridať? Čo by sme skončili tak ako v prvej a druhej svetovej vojne, že vždy sa slovenské vojska pridali na ruskú stranu. My vždy hajíme pravdu, lebo ten Slovák, keď sa nahnevá, má zdravý rozum, tak sa vie vyhodnotiť, kde je pravda. A teraz hovorím o tých pronárodných, pre tých s tým zdravým rozumom, tí by určite nešli. Ja by som môjho syna nepustil. Ja, keby som vedel, že bojujem za Slovensku, tak idem do tej vojny. Aj keď mám toľko rokov, koľko mám. Aj syna by som zobral, keby to bolo za nás, za náš národ. Ale do tejto vojny sa určite starať nebudem. A keď sa chce bojovať tým, takým, jak je Čaputová, Kiska, alebo Heger, alebo Jarko, na tomu špeciálne odkazujem. Jarko, zober si tú zasranú v plintu a choď do tých bol, ty by si mal byť prvý. Takže to je moja odpoveď na to, že koľko Slovákov by išlo. Nula.